V mene Omnis Vitality vás tu vítam, veľmi sa teším, že ste prišli, veľmi sa teším, že Vlado Zlatoš nám zavítal a že môžeme si takto spoločne spraviť takúto besedu, ako to už Vlado spravil, nakoniec prednášky to bude teda beseda, porozprávame o zdravom životnom štýle, o pohybe, veľmi sa teším, že ste tu a myslím si, že môžeme ísť na to. Tento slajd by mohol byť celkom zaujímavý. Kto z vás tu prítomných má halux? 1 priznaný, 2 priznané, 3 priznané, nič? 4? Je na ceste. Jeden je na ceste. Ty kývaš haluxu, alebo mne kývaš? Dobre, okej. Takže áno, a halux možno niekoho, a dobre, tak druhá otázka, koho trápi klemba? Že má plochú nohu? OK. To už je väčší výzva, to už aj 10 ľudí zdvihlo. A máme ešte nejaký iný problém, napríklad priečná klemba, alebo že taký kladivkový prst, ten vyskočený hneď za palcom, ten taký, to nemá nikto? OK. Toto je niečo, že problém chodidla je riešiteľný určite, ale je to veľmi nadlho. To znamená, že keď si predstavíš, že ten stereotyp chôdzi, na ktorý si naučený možno 20, 30, 40, možno niekto z nás tu aj 50 rokov, ja som skoro medzi 40 a 50, tak vlastne je to veľmi ťažké sa prenaučiť a urobiť to tak, aby jednoducho to chodidlo začalo sa vrácať do nejakého dobrého nastavenia. A zrovna toto je dobrý obrázok pána, ktorý mimochodom sa mi ozval po x rokov a hovorí mi, všetko som si preštudoval, všetko som začal aplikovať a tu ti posielam fotku, ako vyzerajú moje palce dneska. A ja na to kúkam, že wow, tak to je drsné. Ale to bol človek, ktorý to aj systematicky a pekne ako kebyže používal. A treba to v tom kontexte chápať tak, že tu si môžeme niečo povedať potom o barefootoch, nejakých pomôckach. Toto je možno že taký širší kontext, keď ty si naznačil, Peťo, že nie je to len o tom chodidle, ale je to o tom, akom je postavení aj koleno, akom je postavení bedro a potom, že aké sú poskracované jednotlivé svaly. Pretože napríklad zajtra, vy to neviete, alebo možno niektorí to viete, kto z vás zajtra sa chystá na diagnostiku? Je tu niekto, kto zajtra ide? Aha, áno, tak tu sú možno, že 5, 6, 7. Hneď za chvíľočku. Možno aj ostatní sa prihlásia, lebo nejaké miesta tam budú. Ale pointa je v tom, že napríklad zajtra sa budeme zaoberať tým, ako diagnostikovať tvoje telo na úrovni fyzickej zdatnosti s vlastnou hmotnosťou v silových a mobilných cvičeniach. Čiže budú tam aj testy, ktoré budú znamenať na bedra, na ramena, potom na silu, na štruktúrálnu silu okolo klbov a tak ďalej a tak ďalej. A je tam 16 testov. Ale ty dostaneš pohybové digitálne vysvedčenie, ktoré ide pri každom teste od -2 do +3. Takže tvoje vysvedčenie môže byť na škále -42 bodov po +63. A každý z vás sa tam niekde nachádza. Lenže keď to uvidíš, tak uvidíš takýto schodíkový systém a kde uvidíme dropy, kde uvidíme, že niečo, že na nule, alebo nebodaj -1, nebodaj -2, napríklad, že máš krátky hamstring, alebo niečo podobné, tak to sú také jasné ukazovatele toho, že aha, tak na toto sa musíš so Šimonom napríklad zamerať, aby si to odstránil, pretože máš nejakú pohybovú disbalanciu alebo nejaký problém. A keďže ja sa zaoberám, nazvime to, že pohybovou všestrannosťou, že ja sa nezaberám špecializáciami. Samozrejme, môj background, tí z vás, ktorí ma nepoznáte, tak ja som začal robiť prvé tréningy okolo roku 2003, 2004, takže to sú cez 2 dekády zbierania skúseností, cez tisíce tréningov s deťmi, aj dospelými a mládežníky najviac, čiže tí, ktorí majú napríklad 12 rokov, tak to boli väčšinou moji ľudia, hej? Že mal som plnú telocvičňu, doslova, že 30 detí, plnú telocvičňu proste decák, ktorým sa venujem. A tam, keď spravíš metodickú chybu, tak ti zrujnujú celú telocvičňu, hej? Takže ti ju zjedia, doslova. Takže tam som sa naučil veľmi veľa zaujímavých vecí, ako viesť ten tréning zábavnou formou, ako rozvíjať fyzickú zdatnosť v základných platformách, ako je zem, stena, hrázda a kruhy. A na týchto platformách ťa budem aj zajtra testovať a keďže to je 16 testov, tak zistíš, ako sú na tom tvoje nohy, ako je na tom tvoj trup, ako sú na tom tvoje paže. Či už mobilita alebo sila. A niektoré veci testujeme jednostranne, to znamená, že jedna ruka, druhá noha a tak ďalej. Takže máme potom celkom dobrý prehľad a vďaka tomu potom môžeš vedieť, že OK, keď sa na to pozrieš aj ty sám, alebo nejaký tvoj športový odborník, s ktorým spolupracuješ, alebo aj ty si sám športový odborník, tak vieš, aha, tak ja mám mizernú mobilitu alebo krátené zadné stehenné svaly, vpredu som na tom super, tak vieš, na čom máš ako kebyže pracovať. No a keď sa dostaneme naspäť k tým chodidlám, tak áno, ten problém nezačína na tom haluxe alebo na tej padnutej klembe, ten problém ide dlhou svalovou reťazcou až niekam sem a častokrát je problém v bedre.
v nejakom zamnožení. Alebo proste, a to testujeme napríklad tiež zajtra, že diagonálny stretch, možno to slovo si niekedy počul a jednoducho zistujeme, že ako si na tom otvorený v jednom aj druhej strane bedra, pretože keď to bedro je zamrznuté, tak s tým sú spojené veľké problémy a tuto mám na týchto nejakých, napríklad aj, že prečo napríklad v niektorých protokoloch potrebuješ čupieť. Napríklad toto, čo vidíš na obrázku, je teroristická pozícia. Toto. Teroristická pozícia preto, že z prednej strany naťahuješ hamstring, hneď ťa ťahá, a zozadu ťa naťahuje vlastne túto stehno z prednej strany. Pretože keď si koleno zostavíš dozadu a zatvoríš brucho a zakloníš sa, tak ti ide toto roztrhnúť, a keď sa moc predkloníš, tak ti ide toto roztrhnúť. Takže nemáš na výber. Akurát, že potom sa musíš vymeniť aj na opačnú stranu. Ale je to jedna z vecí, že keď ten reťazec pouvoľňuješ, lebo toto je otváranie bedra z jednej strany, vidíš, že to bedro sa otvára dovnútra a tu sa to bedro otvára sem, do tejto strany a ty potrebuješ mať to bedro zdravé obidvoch smeroch rovnomerne a keď ten jeden smer je poslabší, tak potom nastávajú tie komplikácie. Čiže, aby som sa vrátil späť k tej všestrannosti, tak to, čo nás trápi a to, čo nás zaujíma a čomu sa najviac venujem, je ako vybudovať u bežných ľudí, ako ste vy, čo najvyšší stupeň všestrannej fyzickej zdatnosti a preto na to používam takéto diagnostické postupy, aby som vedel, ako ďaleko ste od nejakého štandardu, pretože niekto ti povie, že budeme pracovať na tvojom maxime. What the fuck, čo je to maximum? Koho maximum? V porovnaní s čím? Vzhľadom na čo proste? A tak ďalej. Čiže ty potrebuješ to niekde zaštandardizovať, že toto je super výsledok, toto je vynikajúci, toto je excelentný, ale toto je podpriemerný výsledok a keď tam máme veľa testov proste podpriemerných, tak máme strašne veľa domácich úloh. No a to je vlastne ako keby, že tá téma, že teraz si predstavte, že keby som bol váš lekár pohybový, tak dostávate každý odo mňa pohyb na predpis. 3-krát za deň to, visenie. 2-krát za deň, jedna ruka, lebo táto vypadne skore ako táto. Táto vydrží 30 sekúnd a táto vydrží 5. Prečo? Hej? Takže bereme to tak, že doslova každý z nás potrebuje určitú dávku pohybu za deň, ktorá keď nepretečie cez tvoje telo, preto to máme výživa, že ten pohyb má byť výživný, aby ťa vyživoval všestranne, potrebuješ sa vystavovať gravitácii. Dole hlavou, hore hlavou, potrebuješ visieť, potrebuješ tlačiť, potrebuješ ťahať, potrebuješ veľa smerov to svoje telo ako kebyže preťažovať alebo vyživovať, aby bolo všestranne fyzicky zdatné, lebo keď to nerobíš, tak potom po 3. 4. dekáde sedenia začínajú ťa bolieť kolená a ja takisto, ja mám za sebou kaskaderské roky života, robil som veľmi ťažké, náročné veci, našťastie žijem, som tu s vami, mal som len 2-krát operovaný nos, 1-krát koleno, 1-krát zápestie, ale inak je to v pohode. A mal som vysnutú platičku skoro centimeter. Takže, ale to sú veci, že tieto lekcie, ktoré mi dal ten život, sú tak veľké a dôležité, že keď si tým prejdeš a dokážeš sa zrehabilitovať alebo dať do poriadku, dať sa dokopy, tak vlastne vieš tým pomôcť aj tým ostatným, lebo tá skúsenosť sa nedá kúpiť. Proste to sa nedá kúpiť. Takže to, čo si môžete odniesť ako taký prvý bod z tohto, že zaoberaj sa tým, že ako sa stať pohybovo všestranný a aký pohyb potrebuješ prijímať v podobe nejakej dávky, rozdielme to na 3 veci. Jedna vec je pohyb za no extra time. Viete si predstaviť, čo je to pohyb za no extra time? Alebo aký je rozdiel medzi pohybom a cvičením? Viete mi to niekto aspoň skúsiť, naznačiť? Peťo? Pohyb za no extra time, napríklad keď idem z kancelárie na vecko. Áno, ale keďže je to veľmi nevýživný pohyb, tak potrebuješ ísť aspoň 4 poschodia hore a aj dole, ideálne po 2. A to už mám pohyb za no extra tam. A ešte najlepšie, cestou čo máš robiť? Preručkovať. To áno, ale treba to chápať tak, že s tvojou fyzickou zdatnosťou pravdepodobne ručkovanie je úplne v pohode a bezpečné. Ale napríklad niekto, kto nevisel dlho, tak jeho reťazec od malička po lopatu je strašne poddimenzovaný. Napríklad chlapí, čo tu sedíte, štandard je bez magnézia vydržať visieť za 1 pažu minútu. Aj za druhú takisto. S magnéziom to už má byť minútka a pol. Lenže to je strašne vysoký štandard relatívne, pričom bežné je, že po 5 sekundách padáš dole. Ale keď padáme aj dámy by potrebovali aspoň 30 sekúnd. Okay? A keď to nemáme, to sú presne tie štandardy, že toto keď dosiahnem, super, idem sa zaoberať niečím iným, pretože to ešte nemám. No a teda je veľmi dôležité sa zaoberať z tohto pohľadu takto, že OK, že kde mám silné, slabé stránky na tom mojej všestrannej fyzickej zdatnosti a k čomu mám venovať tento pohyb za no extra time, ktorý sa dá robiť ale mimo tréningového času. Dá sa to robiť v čase, keď pracujem.
To znamená, že máš 8-hodinový čas, kde niečo robíš. A teraz predstavte si, keby ste spravili aspoň 3 veci v práci, väčšina z vás z toho vie benefitovať. Prvá vec je visenie. Skladaného času aspoň 5 minút. Zapísať. Denne odvisnem 5 minút skladaného času. Prečítaj. Ale zapamätaj si to, hej? Čiže, a máš rázdu? Lebo ber to tak, že my žijeme a pracujeme v prostredí, ktoré je veľmi chudobné na pohybovú sebarealizáciu. To znamená, že potom ten pohyb nemá ako cez tebo tvoje telo pretekať. Čiže ak máš len zem, keď máš stenu, to je dobré, lebo na stene existuje aj 300-400 cvikov, ktoré vieme vymyslieť, lenže má by si vedieť ako. Keď máš dvere, super, ak ich neotrhneš, lebo takéto drevené teoreticky aj otrhneš, obzvlášť keď to nám bude vyšať každý niekto 5 minút a ďalší 20 ľudí. Takže ale dobre, že to robíš, to je minimálne. Dobre, pointa je tá, že každý z vás, čo sú ste, na vyživovanie svojho tela potrebuješ hrázdu. Hore ruku, kto má hrázdu doma? V obývačku. Yes, toto je štvrtinka miestnosti. Kto má hrázdu v práci? Ohoho! No počkaj, ty sa, kamoško, nerátaš. Ty máš rázdy všade. Ale ja hovorím o tom, že tí z vás, ktorí pracujete v oficoch alebo v nejakých priestranstvách, kde to nie je bežné ako kultúra, že vy ste tí, ktorí môžete zaviesť tú kultúru pohybu na svoje pracovisko, kdekoľvek sa nachádzate, a to by ste mali aj robiť. Čiže možno to je jedna z ďalších vecí, ktoré si môžeš odniesť, že ty si misionár. Teraz sme tu ako jehovisti, a tvoja úloha je zaviesť hrázdu všade, kam prídeš. Amen. Ale keď tam prídeš a je tam už tá hrázda, tak zákonite tam niečo chýba. To je jasné. Ešte skúsme hádať. Zavesené kruhy. Tiež dobre, ale nemusí tam byť magnézium. A mimochodom tá hrázda tiež by mala mať nejakú povrchovú úpravu. Tá povrchová úprava čo má byť matná, nelesklá, to už sú také iné vedomosti, ale ešte skúsme chvíľku hľadať, ešte je to studeno. Ešte skús niečo. Ako to robiť? To je tiež dobré, ale na to sú, napríklad niektorí z vás, keď budete chcieť, tak si otvoríte stránku park.movo.sk, to je jeden z mojich projektov, a tam mám 500 minút videometodík, čo všetko sa dá robiť s vlastným telom. Ako sa naučiť stojky, drepy, kľuky, zhyby, muscle upy a tak ďalej a tak ďalej. Ale teraz nechcem odchádzať k tréningom, chcem zatiaľ stále zostať pri tom pohybe. Ona zvyšuje tonalitu svalov, to je veľmi dôležité. Mimochodom, na chvíľku sa postavte. Hneď dopoviem myšlienku, zapamätaj si, kde som skončil. A teraz, tvoj chrbát zostane klomok k zemi a urobíme malý podrep. Ale nebudeš predklonený, zostaneš v malom podrepe. Kolená budú smerovať dopredu a budeme pekne vystretí. Ako keby sme boli proste opretí o sedačku. Ideme kúsok hlbšie. To už začína byť zaujímavé. Tonalita stúpa. Začína sa zdvíhať teplota. Teraz klesáme ešte hlbšie o centimeter. Ale pozor, hlava zostane v tejto výške, ale špičky a kolená dvihneš niekoľkokrát za sebou. Len ich pretlač hore, dole a naspäť a môžeš si sadnúť. Cítil si, čo sa stalo? Bolo to výživné? Čo to stálo? Koľko sekúnd nás to stálo? 30? Nebolo treba sa rozcvičiť? Hneď mám trošku problém, ale ber to tak, že pohyb za no extra time znamená, že nemáš sa spotiť. Máš robiť aktivity, ktoré sú niekde na hranici ešte pred tým spotením. No extra time. No, akože že bez extra času. Ako kebyže no extra čas, ako time. Čiže vlastne inak v anglickom akože sa to volá, počkaj, tuto niekde to mám, non-exercise thermogenesis activity, má to taký normálne, že vedecký pojem. Neviem, či to tu niekde som si nechal v tej prezentácii. Neviem, proste tuto máme nejaké veci, k tomu sa dostaneme za chvíľočku. Ale pointa je tá, že to sa normálne používa, že ja som vyvíjal metodiku aplikácie pre ľudí so srdcami, aby dostávali intervenciu pohybom, že normálne na predpis. Takýto pohyb. No a teraz to, čo sme spravili, jemne ťa zatonizovalo, proste trošku ale ty si zvyšil tonalitu svalov. Ten sval, ako náhle má vyššiu tonalitu a neklesá mu tým sedením, tak ty začínaš spalovať trošku viacej kalórií. Čiže ten no extra time pohybu zvyšuje aj tvoju tonalitu, následne ti zlepšuje hormonálnu citlivosť, čo je veľmi dôležité na optimálne percento podkožného tuku.
A tým pádom sa dostávaš do situácie, že aj viacej spálíš, aj robíš niečo pre seba a nestojí to veľa času. Preto sa to volá no extra time, že nejdem na tréning a dedikujem na to hodinu denne, čo by som mal možno aspoň každý druhý deň. Alebo dobre, tak sa dohodneme, že aspoň 3-krát na týždeň. Súhlasíme? Na pohyb, akože až cvičenie doslova, že systematické cvičenie pod nejakým dozorom trénera, kde sa rozbijem, proste mám svalovicu. A toto sú cvičenia za no extra time, alebo dokonca pohyby to nazvime, ktorých sa dá vymyslieť naozaj veľmi veľa. A tá hrazda je veľmi dôležitá práve preto, ako správny jehovista, mal by si teda ovládať, keď sa niekto opýta, že čo teda, prečo, na čo mi je tá hrazda. No na to, aby keď sa denne zavesíš na 5 minút skaleného času, tak do roka sa z teba stane beštia. Doslova. Pretože tá štruktúrna sila od malička po lopatku, ty ako budeš vysieť. Zo začiatku to bude katastrofa. Aj počet tých sekúnd. Hej? Bude to nič. Bude to slabúčke. Bude sa to zlepšovať a ty zazbieraš kumulatívne takýto drobný efekt za no extra time, akože nič nerobíš, že si na vecko, zavesil si sa, vypil si kavičku v jednej ruke, potom v druhej ruke a ideš ďalej. Išiel si po schodoch, urobil si tamto, urobil si nejaký podreb, na feedlopte není dobre sedieť, ale to nevadí, sedieť ďalej. Pointa je tá, že ty potrebuješ tonizovať svoje telo v drobných mikrozáťažách a to je tá drobné nič, takzvané nič v porovnaní s tréningom, nakumulujme celý rok a dajme 250 pracovných dní krát 5 minút skalaného časov, no vieš, čo sa stane z teba? No, budeš vedieť odvisnúť na tej jednej ruke minútu, ako nič. Hej? Aj možno aj kočky. Takže čo ťa to stojí 5 minút skalaného času? Tam kúsok. Aj tak chodíš v tej práci, aj tak nevieš produktívne pracovať 8 hodín. No kto mi povie, že 8 hodín vie pracovať? No vysmejeme sa, hej? Aj tak robíš blbosti, neviem čo. Takže môžeš aj tak si urobiť nejakú aktivitu, ktorá ti prinesie výživu. Čiže bavíme sa o tom, že toto je výživný pohyb, ale sa musíš byť uistiť, že máš dostatok takýchto pohybových podnetov. A tuto som niekde dostal na nejaký slajd. Mimochodom, tieto slajdy a veci, keď chcete, ja vám to prepošlem, ale jedna dobrá správa je, že tieto slajdy majú spolu 100 minút videolekcií, 5 videolekcií, ktoré sú zadarmo. Takže všetky tieto protokoly, ktoré tu vidíš, ktoré sú tu na chodidlo, koleno, chrbát, krk alebo aj nadváhu, tak sú spracované na stránke môjho jedného z projektov neseda.com. To si zapíš, nesedá, ako nesedieť, nesedá, lebo z toho plynie aj ten môj projekt, ako nesedieť v práci a ja sa pokúšam dostať do ľudí a do hlav ľudí to, že keď zavedieš kultúru pohybu na svoje pracovisko a ešte aj doma, tak potom sa dostávaš do perfektnej pozície, keď deťom malým dáš doma hrazdu alebo kruhy budú v strede obývačky namiesto lustra. Viete, čo sa stane? No to deti sa zbláznia od radosti, obzvlášť keď sú také malé, že majú ešte len prvý školský stupeň, možno do 10. roku života. Lenže takú obrovskú láskavosť pre tie deti spravíš v rámci ich fyzickej zdatnosti, budúcej fyzickej zdatnosti, pretože tým, že dneska ráno som to hovoril chalošom, trénerom, že tým, že ja testujem aj deti a rôzne diagnostiky robíme a tak ďalej, tak ja to vidím, že proste tí chlapci v dnešnej dobe, obzvlášť tí malí, brutálne na to doplácajú. Oni sú 2 až 3 krát slabší ako dievčatá, pretože dievčatá dneska doba až tak veľmi neovplyvňuje. Je to preto, že ak je príliš veľké množstvo estrogénnych látok, všetkých mikroplastov a týchto vecí, tak viac na to dopláca mužská hormonálna sústava a ženská až toľko nie. To znamená, že tie dievčatá sú nie toľko ovplyvnené tou stratou fyzickej zdatnosti, ale chlapci áno. A obzvlášť tí chlapci, ktorí nemajú možnosť sa vystavovať takýmto podnetom, celý deň len sedia, chcú, aby proste dávali pozor, poslúchali a neviem čo. Oni sa potrebujú blázniť. Oni potrebujú celý deň rúčkovať pomaly, vystrajať, chodiť po stromoch a všetko možné. A keď to nemá, tak ten chlapec za jednu dekádu jemu klesne fyzická zdatnosť o 200% aj nižšie ako dievča, ktoré takisto nemá tú fyzickú zdatnosť. Čo je veľký prúser. Lebo dobieha to, je potom možné ešte vo fáze náctiročných obdobia, to znamená, že je teens nejaký, že mal 13, 14, 15, 16, neviem, do 20, kedy sa to ešte dá dobehnúť, ale keď sa nestihne ani toto okno, tak potom majú chlapci veľký problém. Hej, takže zavádzať tú kultúru pohybu aj domov, do školy, preto my robíme tie cvičiska na tých školách, robíme aktívnu školskú chodbu. Nie telocvičňu, prerobíme chodbu na telocvičňu. Dáme tam kruhy, hrázdy, rebrík, neviem čo, a tie decká sa tam idú zapiť od radosti, aj dievčatá alebo chlapci, ktorí vidia, že majú nadváhu. Oni si to vôbec neuvedomujú, oni sa chcú hrať, proste, keď im to tam dáte, všetci to používajú, ešte sa aj naháňajú, že kto bude prvý, proste majú tam žinienku a im dáte do ruky niečo takéto, samozrejme učiteľky nadávajú, že kto im bude dávať ich pozor, ale to prekonáme, to sú také bežné výzvy, to je štandard. Takže, ako správni egoisti, hrazda je symbol, ale nedopovedali sme to, pretože na tú hrazdu má byť jedna vec. Na tej hrazde má vysieť jedna vec.
A to sú kruhy. Gymnastické kruhy za 50 €. Hrazda je drahšia, podľa toho, ako je namotovaná a tak ďalej. Ale kruhy, keď máš hrazdu, zavesíš kruhy. A keď máš kruhy, máš takmer celú telocvičňu od pása hore. Pretože za nich môžeš tlačiť, môžeš ťahať, môžeš sa učiť veľmi veľa vecí. Vie ti dať 500 cvikov na kruhoch a na hrazde. 500. Založených od najjednoduchších, kde budeš mať najprv iba Parkinsona, tak sa budeš triasť, až po nejaké dipy, veci, kľuky, maslápy, proste čokoľvek, ťažké prechody, šlachové, úponové, kostné, klbové a fasciálne a tak ďalej. Takže je to veľmi dôležité zaoberať sa tým, že OK, a čo môžem urobiť v tom environmente, v ktorom žijem, kde by som mohol zaviesť jeden symbolický prvok, ktorý zásadne zmení správanie ľudí, ktorí ten prvok budú vidieť. Obzvlášť detí. Obzvlášť pod 20 rokov. Obzvlášť pod 10 rokov. Tie deti majú potom šancu žiť plnohodnotný život, čo sa týka fyzickej zdatnosti. Pretože je to ťažké dobiehať. Po 20-ke ešte OK. Po 30-ke to už je prúser. Po 40-ke, keď začneš s lekvárovým telom, krémešovými svalmi a s kypkými proste kostičkami, to je veľmi ťažké. Z takého krémeša urobiť niekoho fyzicky zdatného. A preto prichádza ten pohyb za no extra time a drobné tonizačné veci, ktoré ti môžu pekne pomôcť prinávrátiť nejaký stupeň fyzickej zdatnosti a do toho, keď pridáš návrh na tento základný objem týchto pohybov, keď to do toho pridáš vysenie, do toho pridáš tréning, do toho pridáš takéto drobné vecičky, tak zrazu máme vyskladaný super environment. No a k tomu, to sme začali síce na chodidle, ale pointa je teda tá, že signál napríklad haluxov alebo padnutej klenby, to je len to, že ja mám na tebe na svojom tele nejaké veci, ktoré treba adresovať. A keď ich nebudem adresovať, tak sa to odrazí na mojich kolenách. O 10 rokov ma budú potom boleť už aj kríže, potom mi bude vypadávať krk, budem mať migrény zbytočné, pretože mi trapéz tlačí na tepny a rôzne ďalšie veci. Čiže napríklad taká migréna nie je problém hlavy, ale častokrát problém tepien, na ktoré tlačia trapézy, pretože máš krk permanentne o 2 cm vysunutý dopredu, pretože kvasíš za počítačom celý deň. A všetko ti vypadáva. A na to potrebuješ tonizačné rôzne veci. No a teda sú rôzne pomôcky, ktorými si vieš pomôcť. Napríklad, keď prídu ľudia mi na tréning a majú halexy, pýta sa, kde máš silikóny? Je to správne, pobavíme sa, treba, aby z toho bol zážitok. Ale napríklad tento silikón za pár centov, neviem, môže to stať, ja neviem, najviac som videl za 10 €, hej, ale to je iba prehnaná cena v peknom balení, inak to stojí pár centov. Pointa je tá, že ako náhle roztiahneš tie prsty a začneš kráčať alebo byť nejaký pohyb, tak už tá geometria prstov funguje lepšie. Kdežto keď tie prsty sú zlepené, tá zóna stability je veľmi malá a tvoje telo nemá žiadnu kapacitu roztiahnuť prsty, lebo zatiaľ nemá na to žiadnu výbavu. Takže keď to na silu roztiahneš a tak začneš potom pracovať s tými prstami, tak sa ti začnú robiť svalovice, nezvyčajné svalovice na klenbách a iných častiach tela a svaloch, ktoré sú zlenivené a ktoré nefungujú zatiaľ správne a ty začínaš pomaličky opravovať ten reťazec už aspoň po úroveň kolena. No a teda napríklad, predstavme si situáciu, že toto volám bidielko na kuracej nôžke. Toto. A teraz ani si nemusíš nastavovať screen time, pretože keď budeš čupieť na takéto malé blbosti, ktorá je takáto široká, tvoj palec je tam aktivovaný a ty sa tam takto pekne pozeráš, tak za 30 sekúnd ťa prejde aj scrollovanie na sociálnych sieťach, pretože ti začne horieť klenba a ďalšie svaly okolo klenby až po achilovku, ale už len toto zaviesť na... Keby som vedel, že čo je tvoj predpis, tak ti poviem 3-krát minúta denne. Ráno, na obed, večer. To je tvoj pohybový predpis, ktorý dostávaš odo mňa ako v úvodzovkách od pohybového lekára. Hej? Ktorý ti musím nadávkovať. No a tento jednoduchý zázračný pohyb ti opraví silu palca, pretože predstavme si, že ten palec má nejakú kapacitu tlačiť smerom do zeme. Lenže veľa ľudí má veľmi slabý ten palec, pretože nemá čím tlačiť, lebo tie svaly tam proste sú nedostatočne predimenzované. A dá sa to napríklad odhaliť tak, že roztiahneš krátky expander, postavíš sa na neho s palcami a máš robiť drep. Veľa ľuďom sa kolena zbiehajú dovnútra, pretože má poskracované všelijaké veci a keď ten palec nevie silno tlačiť do tej zeme, tak ten expander vypadne von. Hej? Ale to sú rôzne také drobnosti, ktoré si vieme prejsť aj zajtra, aj na testovanie a tak ďalej, ale pointa je tá, že existujú takéto drobné vstupy počas dňa, na ktorými by bolo dobré sa začať zamýšľať, že kde všade môžem čo robiť, aby som si napredpisoval takéto drobné pohybové veci podľa problému, ktorý mám. Tu sú rôzne informácie, že prečo je ten drep dôležitý,
Tuto je vlastne to bidielko, no nemá tam zrovna bidielko, ale čím je menšie, tým viacej musí pracovať aj ten polohopocit, pretože predstav si, že chodidlo je technológia. A ty, Peťo, máš hrubú podrážku a tú technológiu si brutálnym spôsobom otupuješ. Ale zvlášť pretože sú prsty stlačené, ale pretože je tam takáto vrstva, ktorá ťa delí medzi tými senzormi, ktorých máš viacej ako na dlani. Na chodidle je technológia. A ty tú technológiu zabališ do nejakého vrepu a chodíš po ňom ako po nejakom klopítku. Nebodaj si zoberieš perfektné bežecké tenisky, ktoré majú takúto hrubú podrážku, nebodaj ešte takýto výkroj. Tvoj mozog musí byť, že čo to je, hej? Ale on si na to zvykne, on sa na to adaptuje, on je veľmi dobrý na adaptovanie všetkého, avšak potom tá geometria nefunguje úplne správne. A preto napríklad ja som si kladol otázku, že do ryti ja musím tak veľa sedieť za počítačom a pracovať tom, že v roku ani neviem kedy, nesedá jeden z týchto mojich projektov, že ja som vyvíjal takéto rôzne produkty a ale ja som odborník na pohyb, na stravovanie a tak ďalej. Ja nevyrábam stoličky, ale napriek tomu som si lajzol som si ten akože snahu robiť takéto projekty, pretože som si kladol otázku, že ako má vyzerať produkt, na ktorom chcem tráviť väčšinu svojho dňa a jednoducho, aké polohy tam chcem striedať, pretože viem, že tie polohy, keď budem striedať, tak odčiním veci. Napríklad, táto poloha tohto opačného sedu, tým, že som tu a väčšina ľuďom vypadáva krk, tak ja musím v tejto pozícii ten krk držať na tejto strane. Čiže sa mi preťažuje chrbtica v opačnom smere, ako keď sedím takto. Keď sedím v sede tureckom, tu je, aha, áno, tak sa mi uvoľňuje sval, ktorý týmto bežným sedením, keď sedím takto, obzvlášť na fit lopte, tak ten sval, ktorý si ukážeme, kde je tu, počkaj, tu ti ho hneď ukážem, 3, 2, 1 a tu. Keď si všimneš, tento sval je strašne dlhý. Hej, tuto je znázornenie, že ona pekne stojí vystretá, je tam nejaká ergonómia, ale je to bullshit. Pretože toto pri tom sedení sa ešte viacej skracuje. To znamená, že tebe potom panva začína takto vypadať von, lebo toto sa ti zmenšuje, tento priestor sa ti zmenšuje. Hej? A keď sa ti tento priestor zmenšuje, tak ty v tom zanožení sa nevieš dostať dostatočne ďaleko a to bedro potom trpí, lebo to je celé poskracovanie. Nielen, že to ovplyvňuje potom pozíciu kolien, nielen, že ti potom z toho vypadá spodná časť brucha, tak jednoducho sa dostávaš do takej šikmej plochy, do takej kaskády, to sa volá, že fyzická degenerácia, že čím viacej sedíš, tým viacej fyzicky degeneruješ. No a my sme jehovisti pohybu, ktorí sa snažíme práve naopak, čo najmenej sedieť, alebo takto, že nie každý si to môže dovoliť. Takže tuto je tá logika pri tých obrázkoch a pri tých produktoch, ktoré som sa snažil tvoriť a stále tvorím, je, že najlepšia pozícia na sedenie, je to tam napísané, je tá ďalšia. Hej? Čiže každú chvíľku niečo vymeniť. Takto si sadnúť. Keď si takto vykrútený a máš nohu za hlavou, je to super. Je to fakt super. Lenže nie na dlho. Potom si máš takto vykrútiť nohu, potom si ju máš dať takto, potom si ju máš dať takto. Čiže máš sa stále hýbať. Máš byť neustále v pohybe, aby si stonizoval stále iné časti tela a nepresiloval, lebo predstav si, že tento sval, ktorý som tuto zobral, že on dostáva, aj tuto je to nakreslené na túto zanoženie a prednoženie a tak ďalej, že my sme vrcholoví športovci na sedenie. Ja mám 44 rokov. To sú 4 dekády skoro sedenia. Od 1. ročníka na základne, od 5. roku. To sú 4 dekády. Takže ja som vrcholový športovec na sedenie a tento sval si to chudák odnáša. A ten sval je pozrieť aký dlhý, čiže on začína až niekde tu a končí ti dole pod lonovou kosťou na stehne. Vidíš, že sa upína, ide po vnútornej strane. Takže tento sval, keď dostane výprask, každý deň 8-hodinový a viacej, potom si sadnem na gauč, ale tam je to iné, lebo tam sa tak pohodlne usadím, takže to je v pohode. Takže najlepšia pozícia, taká bežná pozícia na sedenie vyzerá takto. Pretože teraz ten sval oddychuje. Ako náhle si sadnem takto, lebo teta povedala ergonomického oddelenia, že treba takto sedieť, nebodaj ti dá ešte feedloptu, kde ešte viacej musíš držať ten sval napnutý, aby si sa túto udržal, lebo je to nestabilná položka, tak je to ešte horšie. Ale na tej feedlopte nič nie je zlé, na 10 minút. Ale nie na celý deň. Čiže áno, potom si sadnem takto, potom si sadnem takto, potom si takto nohu vložím, potom takto nohu, potom si klaknem, potom urobím čokoľvek iné. Čiže áno, ako som povedal, tá najlepšia pozícia na sedenie je tá ďalšia. Takže zase sa vraciame späť k tomu, ako vyživovať svoje telo
aj trošku inteligentnejším spôsobom a na to potrebuješ aj určité vedomosti, nielen teda všeobecné, ale aj vedomosti o sebe, ako si na tom, čo máš silné, čo máš slabé a napríklad o tom je tá aj zajtrajšia diagnostika. Že komu vypadá brucho, zistíme to. Zistíme to, čo má, kto má krémové, lekavárové kolená, kto má poskracované také veci, onaké, proste silné, slabé. Zistíme aj veľmi dobré stránky, to tom bez pochyb. Takže keď sa áno, a teda tie kaskády tých zmien je, že áno, že keď to nebudem riešiť od toho chodidla cez to koleno, tak potom napríklad ma bolievajú často kríže, alebo mám iný problém. Alebo si to odniesie moje koleno, ktoré pokiaľ si ho nezranil nejako agresívne cez nejaký šport, tak sa môže zraňovať to koleno mikrotraumami v priebehu 2 dekád a potom musíš ísť na operáciu, lebo menisky sú proste na odpis a tak ďalej. No, čiže, čo by sme ešte mohli takto k tomuto? Čiže toľko je iba k chodidlu, Peťo, keby si chcel vedieť. takže poďme teda možno do ďalšej veci, lebo áno, páči sa. Ja som mal kedysi barefoody, lebo som bol za to, že mi pomáhajú. Mal som aj ten rozbočovač mod, presne, že som predpokladal, že mám v pohode špičky, lenže čo sa mi stalo, že mi päta prerazila úplne barefoot a začala ma bolieť z toho kolena. To znamená, že niečo mám slabé, ale neviem čo konkrétne. Vieš čo, môže to byť spôsobené tým, že tamtom druhom odstavci, že zmena stereotypu chôdze, že pravdepodobne si mohol robiť to, že ty si zostal chodiť rovnako ako v tej prechádzajúcej obuvi. Čiže dlhý krok, ty musíš krok o dosť skrátiť. A musíš do kroku zapojiť nielen palec, ale aj zadok. Hej? Čiže predstav si, že ten krok nemôže vyzerať takto, veď ty si trieškaš pety, proste každým krokom si roztrieskávaš tú petu, ale potrebuješ ten krok mať ako kebyže pod seba. A najlepšia skúška, či máš dobrý stereotyp chôdze, ísť chodbou, kde počuješ každé jedno slovo, kde sa to ozýva a ty musíš rýchlo cez petu. A ako náhle dupeš ako kôň, tak sme nezmenili nič. Darmo si dal všetky barefooty na svete, nezmenil si ten základný stereotyp, to treba sa akože systematicky preúčať. Čiže, no to je, predstav si, že každý krok v barefootoch má byť meditácia. To je seba uvedomenie. Čiže nemá si to len obuť a idem, kúpil som si, odfajkol som si, takže je to asi dobré, ale potrebuješ sa tým zaoberať, čiže potrebuješ si naštudovať, hej, že vieš, áno, aj tie barefooty majú mať nejaké kritériá, ale to už väčšinou asi si kúpiš v pohode, ale pointa je tá, že ten test, musíš prejsť testom rýchlej chôdze v hlučnej chodbe. Ak ním neprechádzaš, máme čo robiť. Ešte musíš skrátiť krok, takže budeš sa prechádzať po tej chodbe stále do nemoty. Až keď si to neuvedíš, že takto mám použiť zadok, takto mám skrátiť krok, takto nemáš dupnúť, ale máš mať ten krok pod seba. A tak ďalej, tak ďalej. Nemáš kráčať po špičkách, to by si zase iný problém spôsobil, disbalanciu. Takže to sú doplňujúce vedomosti, ktoré k tomu návodu, napríklad nahováral som Bílenku, asi poznáte niektorí, proste tú značku slovenskú, Juraj sa volá ten šéfko, že ale misia tých produktov je naučiť ľudí dobre chodiť. Tak im správame nejakú dobrú edukáciu, tak im správame nejaké... A nechcelo sa mu to. Nemal na to čas, dalo sa mu to byť menej atraktívne, ako predávať boty a vyrábať ich v Brazílii. No ale to je v poriadku, je to biznis, každý biznis má svoje obdobie, kde treba niečo riešiť, ale misiou tých barefootov má byť tvoje zdravé chodidlo, ktoré má nejaké prvky. Má toto s ním vieme a keď to s ním vieme, tak máme zdravé chodidlo. Takže áno. Keď má človek podlahu, napríklad dajme tomu modlažice v pracovisku a celý deň, alebo dobre, nie väčšina, možno väčšina sedí, ale niektorí v práci stoja a máte tam iba dlažbu a tie barefooty, je vôbec dobre na to barefoot napríklad také dlažbe, nemá byť práve barefoot, že chodíte po viacerých druhoch, povrchoch alebo tak. Akože, hej, ale akože... Tie prsty sa vyrostia, mám voľné prsty, hej, akože okej, ale tá rovná dlažba a v podstate či to nie je aj to dôležité, že to, čo ten človek chodí. Akože je v pohode, ale tá pointa je v tom, že napríklad pre niekoho, kto začína s barefootami, nemal by ich nosiť, že odteraz stále len barefooty. Mal by si spraviť nejakú postupnú dávkovanie, to znamená, že dám si ich 2-krát za týždeň na celý deň. Hej, niekam tam alebo onam. Ale nie, že začnem odteraz, lebo si spôsobím novú sadu problémov, ktoré vyplynú z toho, že si presídlim nohu alebo chodil v nejakom inom smere. A tie povrchy, to už je len taká hranie sa s detailami, lebo keď napríklad ja idem do prírody, ja idem bosý. Úplne bosý. A ešte aj barefooty odložím bokom, pretože sa hrám s tým polohopocitom a keď si predstavíte, že to, čo vnímate, tak vy vnímate koordináciu iba na 30% cez zrak. Na 70% je to cez chodidlo.
Ak teda to chodidlo funguje s mozgom správne a spolu dobre komunikujú, pretože keď si ideš vytknúť nohu, určite sa vám to niekedy stalo, tak to nie je tým vizuálne, tá korekcia nenastáva tou vizuálnou, že uvidel som si vytkol čo, tak spravím korekciu. Tá korekcia nastáva oveľa skore, ako si to všimneš. Takže vlastne tých 70% podnetov vychádza z toho chodidla a to chodidlo je tá technológia, o ktorú sa potrebuješ starať. No a treba sa o ňu starať postupne a primerane, ak som obzvlášť 30 rokov chodil s takýmito vecami, nebude ešte o extra opätky, že dámy. Nej? Ja som sledoval ešte dávnejšie jedno tvoje video a tam bolo, že je najhoršie, čo môžeš spraviť, keď ty nemáš v poriadku to chodidlo, zoberieš si barefooty a začneš všade chodiť a nebodaj behať. Ešte aj behať, no tak to je drsné. A ďalšia vec tam bola, že sa musíš naučiť aktívne zapájať tú klembu. Ty si hovoril v nejakom tom vlogu, alebo neviem, kde to už bolo, že šupnúť si tam kocku od lega. Hej, aby ťa to tlačilo, hej, no. To som tiež skúšal s Bílenkou, že by sme vymysleli nejaký taký produkt, že vlastne ty sa budeš musieť aktívne uhýbať akože s tou klembou, tlačením toho palca do tej zeme, že by ťa to tam iritovalo, lebo kocka lega je moc veľká a moc drsná na toto, ale hej, pointa je v tom, že keď si dáš vložky, že klemby, že pre deti alebo niečo, tak to je úplne presný opak toho, čo chceme dosiahnuť. Čiže aj dieťa, keď bude vystavené dostatočnému objemu pohybu, skákania, vystrájania, chodenia, tak klemba sa postaví sama. Hej? Takže to je bežné, že deti majú plochú nohu do nejakého obdobia. No len a presne ide o to, že postupnosť, primeranosť a netreba hrotiť hneď extrém. Obzvlášť začať behať nebodaj, hej? Ešte aj v barefootoch. To už je úplne extrém. Tak na to treba sa dlho adaptovať. Takže tá rovná podlaha, alebo aj ten rôzny terén je dobrú, ale na tej rovnej podlahe nič nie je zle. Len otázka je, že ako máme na to kvalifikované chodidlo a celú nohu treba z pozadok. Áno, lebo predstav si, že opak je čo? No opak je to, že jednu stranu buď máš vyššiu, hrubšiu podrážku, alebo máš nebodaj pätu vyššiu. Len čo sa stane, keď máš vyššiu pätu? Nastávajú adaptácia na pánve. Čiže pánva sa na tú vyššiu pätu neustále adaptuje a dochádza k zmenám geometrie, ako je natiahnuté lítko, akylovka, aká je proste tá pozícia tých svalov, okrem toho aj týchto, ktoré som ukazoval na tom obrázku a tým pádom dlhodobo sa adaptuješ na neprirodzenú geometriu, ktorá by tam nemala robiť. Ona bude mať niekde následky. Na kolene, na krížu a tak ďalej. Čiže na rovnej zemi nie je nič zlé. Rovná zem je žiaduca zem na chodidlo. Hej, obzvlášť, keď je rovnako vysoká päta aj s špičkou. A teraz hocikto si to nemôže dovoliť mať hneď tie barefooty ešte bez vložky, lebo to je bolestivé. Preto som povedal, že je dôležitá postupnosť a primeranosť. No dobre, ale poďme ďalej, lebo chodidlo je nejaká časť toho. Hovorili sme o rázde, o kruhoch, o pohyboch, o nejakom pohybe na predpis. Hovorili sme proste o všeličom okolo toho. Čo chceme ďalej rozvinúť ako nejakú tému? Páči. Aha. A teraz niečo stojím. Poznám toto, ale je to ďalší extrém. A nie je to úplne ako, že na to dostalo sa s problémom. Že aký je názor tvoj na tie stoly a to striedanie s tým výstredím? Tak predstav si, že doteraz, keď si nemal ten stôl, tak si stále jedol rýžu s mesom. A rýžu s mesom 30 rokov. A potom si kúpil rýžu so zemiakmi. Alebo s vajcami. A to si začal ďalej jesť. Čiže pointa je tá, že opäť potrebuješ tú výživu, toho pohybovú a to výškovo nastavený stôl je mimochodom veľmi pekná a príjemná investícia do svojho tela, do dobrého environmentu, pretože ja napríklad si neviem predstaviť svoj pracovný život bez klačadla. Sice som začal so stoličkou robiť tieto veci, ale toto klačadlo, čo vidíte na pravej strane, tak neviem si predstaviť, to som ako keby vo výške stojacieho človeka a čo ja spravím je, že zasuniem nohu, klaknem si a som opretý tu 50% a hmotnosti a 50% na kolenách. Ale som vo výške stojacieho človeka, ale som takto. Hej, úplne prirodzene môžem mať chrbát, čiže toto klačadlo som dizajnoval najmä kvôli tejto ako keby že geometrii. Nedá sa kúpiť, takže sa ma nepýtajte a stojí veľa peňazí, ale pointa je tá, že áno, že je dobre potom ten stôl zase znížiť aspoň pol dňa povedzme stať. A keď si kúpiš ešte aj tú hrazdu a ešte aj kruhy, a potom si dáš nejaké cvičenia, ktoré by mohli tonizovať trošku aj dĺžku zadných stenných svalov, aj si trošku natonizuješ koleno a šlachy, čo sme napríklad teraz spravili nejaký cvik, tak pravdepodobne zase spravíš o kúsok lepšie, posunieš sa do nového štandardu pre svoje telo. Ak tie kríže nebolia,
tak je to fajn. Ale treba sa zaoberať tým, že prečo boleli a čo na tvojom tele není optimálnej geometrii, aby si mohol na to urobiť nejakú nápravu. To sa volá, že silou nápravný protokol, lebo len stretching samotný nestačí. Potrebuješ tie svaly dostať do nejakej pozície a dĺžky pomocou iných silových cvičení, ktoré ti tom vedia pomôcť. Ale na to tu máš špecialistov, ľudí, ktorí tu sú, tak oni ťa nedajú do poriadku. Vieš? Takže áno, striedanie sedenia, státia, super nápad. Ja by som sa ťa chcel opýtať, že nás sa v poslednej dobe rozoberajú disbalancie a ich možnosť akoby riešenia. Ja osobne si nemyslím, že môžeš robiť, že dokonalého človeka. Akože nejakú neutrálnu, áno. A mňa však zaujíma, že do akej miery, alebo či máš tu nejakú škálu, ktorou riešiš disbalancie a do akej miery plus, čo si myslíš o pohybe cez bolesť a ako silná alebo tá bolesť by mala byť, aby sme prestali. No, mne sa aj totiž to bojí, nie je to úplne príjemný pocit, ako napríklad tie verkuty. Áno. Ako to ty vnímaš, že vieme cvičiť cez bolesť alebo s bolesťou, ako by mala byť silná, aby sme si neublížili a plus disbalanciou, veľa vecí. Perfektné otázky. Začnem ale tou bolesťou a potom ti poviem k tým disbalanciám. A bolesť je, že keď napríklad ja som mal plastiku kolena, čo je najťažšia operácia ako na... Čo to? Ja tiež. Áno, to som mal niekedy okolo 2008 roku, tak vlastne tá zóna rehabilitácie, keď si predstavíme 10-bodovú škálu bolesti, tak je okolo 4-5 bodov. Takže to je pomerne dosť vysoko. Takže pokiaľ sa nevystavuješ bolesti, tak vlastne nikdy ju nevyprevádíš z tela von. Pretože tvoj mozog sa naučí, ako sa uhýbať tej bolesti. A keď to je to, čo najhoršie, čo môžeš spraviť, je, že máš proste zranené koleno a si v rehabilitácii, mal si operované, tak ty robíš všetko preto, aby sa uhýbal tej bolesti. Staviaš sa zo záchodu na zdravej nohe, staviaš sa za auta na zdravej nohe, chodíš po schodoch tak, že chodíš trošku prinášaš viac. Takže čo spôsobí, že veľkú disbalanciu, ktorá určite nie je pozitívna, a neprináša ti žiaden benefit a naopak prenesieš si problémy zase na inej časti, ako keby tela, tým, že sa uhýbáš bolesti, ktoré by si mal určitým spôsobom do nejakej miery čeliť. Takže taká rehabilitačná zóna bolesti niekde medzi 4 a 5 bodov a to platí prakticky na čokoľvek. Hej? Že sa tej bolesti potrebujeme vystavovať. No a teraz tej disbalancie. No však počkaj. Začneme asi tuto. Dobre, tak tuto. OK. Toto sú digitálne bytosti. Tieto ženy, ktoré vidíte na obrázku, všetky majú 25% podkožného tuku a všetky majú 50% anabolického potenciálu. Takže všetky rovnako sú vyšportované a všetky sú rovnako chudé. Ale niečo tam nesedí. Tak, a teraz, keď sa na to pozrieš, tieto veľké kružnice predstavujú zónu priberania. Každá typológia postavy má inú zónu priberania. OK? A toto je taký veľmi robustný typ a táto má tiež 25% podkožného tuku ako tá vľavo. Ale táto, nemám tu inak obrázok s kostiami, pretože vo vnútri tieto, ja ich mám akože 170 cm a majú vo vnútri nové kosti, majú tam umiestnené kĺby, pretože my to používame pri skenovaní ľudí a učovanie, tak my to voláme digitálna antropometria a ja ti učujem, že akú typológiu postavy máš, pretože to nie je jedno. Pretože ako máš psov a máš rôzne kvázi čelade tých psov, všetci, čo tu sedíte, ste veľmi rozdielni. Táto, pozrite, ako má dlhé torzo. Toto je dĺžka jej chrbtice. Ale táto má dĺžku chrbtice iba tu. Aká je disbalancia na chrbát u tomto a u tomto? Keď táto má ten sval o 20 cm dlhší, ten istý sval anatomický, čo som ukazoval napríklad predtým, ako táto. Takže každá kostra je predurčená na niečo iné. Táto má Poď sa na tieto krátke ruky a krátke chodidla. Poď sa na tieto dlhé ruky. Ja mám rozpätie rúk o 8 cm väčšie ako moja výška. Ja si chytím koleno, aha. Ale ja mám takýto krátky trup. Čiže ja mám tento typ postavy na viac ako 90%. Čiže dlhoruký, dlhonohý a krátko trupý. Mám úplne iné typy problémov ako niekto doma. Krátko nohé, krátko ruke a dlho, že má dlhé dvojité zakrivenie chrbtice. Tento má úplne iné silové schopnosti ako ja. Iné ramená, iný akronióm. Je tam strašne veľa rozdielností. Takže keď sa bavíme o disbalancii, tak tento kontext začína prinášať úplne novú rovnicu
fúha, ako sa na to budeme teraz pozerať. Iná vec je jednostranná ako disbalancia. Hej, to je každému jasné. No nemal by som stať takto, nemal by som mať silnejšie jednu ruku, nemal by som mať proste niečo vychytiť na pláne. To chápeme, hej, že všetci chápeme, že unilaterálna strana, že tam áno, že tam nechceme mať disbalanciu a chcem to mať plus minus podobne rovnako silné, skrátené, dlhé a tak ďalej. Ale problém iných disbalancií má mať niekto neutrálnu chrbticu. Keď uvidíte gymnastu alebo boxera, tak ako vyzerá? Takto. Ale prečo? No pretože to je jeho funkčná disbalancia. Pretože keď ho narovnáte a dáte ho naspäť, tak on chudák stratí všetky výkony, ktoré má. Takže, ale my nepatríme do sveta vrcholových ani výkonnostných, ani iných športovcov. My a pravdepodobne, čo sme tu, platíme do sveta ľudí, ktorí sa majú hýbať a majú byť všestranne fyzicky zdatní. Takže jedine tvoje základné kritérium otázka disbalancie je, že cítim sa vo svojom tele dobre, alebo mám bolesti na kolene, na krížoch, lebo keď mám bolesti, ktoré sú nie spôsobené zranením, poškodením klbu alebo nejakým proste invazívnym spôsobom, ak mám bolesti, tak určite mám nejaké disbalancie. A najčastejšie sú okolo panvy. Najčastejšie sa týkajú zanoženia alebo nejakého hlbokého drepu. Alebo dĺžky reťazca, že tu mi chýba 30 centiakov, pričom by som mal urobiť v pohode toto. Hej? S mojimi dlhými rukami. Čiže toto je veľmi dôležitý kontext na tvoju otázku, že toto je vitruviánska žena. Viete, čo je Leonardo da Vinci? Čo nakreslil toho muža v tom krúžku? To je proporčne vyrovnaný muž. Toto je proporčne vyrovnaná žena. Má všetky segmenty rovnako dlhé. Všetky ostatné ženy majú odchýlku od tej základnej, lenže týchto sa v populácii nachádza 3% a ich si vyberie ten fitness priemysel. A ich si vyberie tá fitness obálka. Pretože majú tie perfektné, ona sa toľko nenorobí. Kdežto táto kočka, ktorá má bedrové kĺby takto široko a priberá najmä do tejto oblasti a má úzke ramená, má zmenšenú sánku, má úzke boky a má trapézy takto strihnuté, má úplne iný typ postavy. Ako táto. Ona je odchýlená. Toto je už zase úplne iný typ postavy. Malá pánva, skoro ako mužská, výrazné torzo, ramená častokrát krátkým krkom. Keby som vás tu povyzliekal, tak všetkých vás tu zanalizujem. A potom tuto máme, že krátke torzo, dlhé končatiny, toto je viac južný typ, toto je severný. Tento zadržiava teplo, tento púšťa teplo. Pretože to sú nejaké genotypy a nejaké veci, ktoré na nás vplývajú a toto je rám kostry. My sa stále bavíme o tom, že toto není tučná dáma a to není chudá dáma. Táto, keď má o 3 kg ťažšiu kostru, čo teda má, lebo má hrubšie kosti, tak na konci na hmoty to je 4,2 kg aktívnej telesnej hmoty ešte bez tuku. Keď priberie, to sú ďalšie. Muži majú na kilogram kosti 5 kg aktívnej telesnej hmoty. Keď si dám steroidy, mohol by som to dosiahnuť na 6 kg. Ale ja som tenký chocholúšik s tenkými kostiami, takže u mňa je ten anabolický potenciál veľmi malý. Hej, takže musí sa snažiť byť viacej silný a ísť viacej do štruktúrálnej sily, do klbov, do šľach, do kostí a tak ďalej. Takže toto je ako keby, že... A teraz, ešte aby som dopovedal kľúčovú pointu, okrem tej disbalancie, to bolo naposledy, pohodičke, je, že každá žena má vlastný ideál krásy. Hej, to je strašne dôležité, aby ste to chápali v tomto kontexte, že nedá sa, chcela by som vyzerať hentak a máš túto typológiu kostry. No tak to je námed na celoživotnú depresiu. S tým sa ťažko dá žiť. Takže to treba vedieť rozlíšiť, že kde sa nachádzam a preto to napríklad robíme aj tento projekt, skenujeme ľudí proste a snažím sa budovať si databázu ľudských postáv, aby som vedel z toho robiť ďalšie vedecké. Ja to robím na tom vedecký výskum, mám normálne ďalšie PhDčko na tom študujem ako doktorát. Hej. No, takže toto je veľmi dôležitý kontext tej disbalancii a na to sa tým, ak sa nebavíme o jednostranných disbalanciách, tak nemáme ten chýba nám kontext. Si vrcholný športovec, pravdepodobne nejakú disbalanciu musíš mať skrátené hamstringy, lebo si šprinter a neviem čo, tak asi sa sem dobre ďaleko nedostaneš, lebo to potrebuješ mať tuhé breci, tuhé achilovky, si skokan, ja neviem čo možné. Hej? Takže jednostranná disbalancia áno, to nechceme mať a ostatné je strašne široký kontext, ktorý by sme museli zasadiť do tvojej konkrétnej situácie, že mám toto a kritérium je, bolí ma niečo, nebolí ma niečo. Ak ma bolí, musí sa tým začať zaoberať. Lebo mozog mi signalizuje, že niečo v mojom tele nie je optimálnom nastavení a musím to riešiť. A pravdepodobne to najskôr okolo pánvy. Hej. No a toto je to
Áno, to je akože need, čiže to je akože, ja som to nazval, že no extra time, lebo sa to ľahšie pamätá, ale v skutočnosti má to tento odborný názov a v tomto sa aj tie štúdie a tieto veci publikujú, takže ten pohyb naozaj sa stáva už dneska akože doslova na predpis. Že ti ordinujú taký a taký typ pohybu, že keď máš taký a taký problém a toto bude len budúcnosť. Čiže ak ste tu niektorí tréneri, aj chalanom som tam ráno hovoril, že tí, ktorí ste tréneri, vy budete v jedno z najviac žiadaných povolaní, obzvlášť ak budete vedieť dobre pracovať aj s dátami, aj s meraním ľudí, aj proste s vecami a budete k nim vedieť pristupovať, takže ich to bude baviť, budú chcieť byť s vami, budú chcieť sa rozvíjať, zlepšovať fyzickú zdatnosť a rôzne ďalšie veci. Takže to povolanie trénerské nenahradí nikdy stroj. Kvôli týmto veciam. Ty môžeš mať stroj v hlave, ktorý ti bude našepkávať nejaké veci a dávať ti nejaké dáta a pomáhať ti robiť lepšie rozhodnutia, ale teba ten stroj nikdy nenahradí. Dobre. Ty si teraz na konci spomenul krásne, veľa tých problémov sa akoby kumuluje na jednom mieste, veľa z nich vzniká z istého miesta, musí to byť jedno, ale ty si spomenul jedno konkrétne, to je Panva. Áno. A ja mám otázku, alebo ty si vedel lepšie objasniť, alebo možno rozšíriť tému skrátených, alebo respektíve skôr oslabených sedacích svalov, a aj pre ľudí, ktorí sedia v kanci, alebo nie sú tanečníci, že nezapávajú ten zadok tak často, tak ako možno robia práve no extra time na to, aby mohli ten zadok zachytiť pri svojej práce. Áno, zadok je kľúčové slovo a to nie je preto, že ho chceme mať pekný a sa nám páči tá časť tela, čo je teda platí, ale ten zadok s tým sedením naozaj ochabuje a keď sa skracuje ten sval, tak tá pánva sa dochádza do takej pozície, kedy ten zadok sa úplne vypína. Takže zadok nevieme použiť. A keď nevieš použiť zadok, tak nevieš používať ani ten palec, ktorý ťa trápil a tým pádom už máme to všetko celé posunuté. Na tomto obrázku sú šťastí naznačené tie problémy s tým svalom, ktorý bol vlastne aj tuto niekde, áno. Čiže toto býva najčastejší zdroj problémov. Čiže sval, ktorý začína na krížoch, ide po vnútornej strane brucha a je skrátený a tuto vidíš na tomto obrázku, že tá pánva sa posunie takto. To znamená, že tuto na krížoch máme veľké prehnutie, čím vzniká aj oveľa väčší stres v oblasti ako kebyže krížov. A toto, keď sa tým pádom vypadáva ti celé brucho, lebo toto je kratšie. Toto sa skracuje. Takže tá pánva sa celá shiftne takto. No a teda, toto sa najčastejšie dá riešiť tým, že musíš riešiť zanoženie. To znamená, že potrebuješ sa dostať smerom dozadu, lebo jedna z vecí, že OK, keby ste si to spôsobom skúšali, že ktorý z vás, že možno sa iba po tajto dostaneš, ale že v pohode máš zatlačené palce, že proste máš pekne vystrý chrbát, máš rozťahnuté kolona a máš zadok, nebodaj vieš sa dostať na jednu nohu, na druhú nohu, nebodaj spolu nohy a tak ďalej. Čiže to sú veci, ktoré sa dajú robiť tiež za no extra time, ale napríklad každé ráno tomu musíš venovať zo pár minútiek času. Čiže napríklad tomuto hlbokému drepu. Ak si drevák a toto si zrovna nevedel spraviť, čo si vieme otestovať hneď zajtra, tak každé ráno na predpis 5 minút minimálne skladaného času dokopy. Tam si robíš čaj, chvíľku čupíš, čítaš si knižku, čítate knižky, lebo už sa to moc nerobí. Čítaš knižky? Ja som čítal roky knihy v hlbokom drepe. Je to otras. Ale robil som to, pretože som mal nedostatočnú mobilitu bedra. Hej? A natiahnuť si to bedro tak, že sa vieš dotknúť, že predstav si, že teraz, že mám brucho zatvorené, čiže nemám ako keby že prehnuté kríže, mám brucho zatvorené a teraz keď sa chcem dotknúť niekde na lítko alebo nemám na petu, aby som toto natiahol, oprel sa sem o toto bedro, to je strašne ťažké. To napríklad zajtra budeme testovať, lebo toto keď nemáš vyriešené, tak ja som ti ukázal hlboký drep, lenže opakom hlbokého drepu bolo toto. Hej? A keď to robíš na ako krížov, nebo dáš ako vykrivenie, tak to sú ďalšie akože témy, ktoré musíme adresovať, ale napríklad tieto dve veci sú alfa omega. Keď ani jednu, alebo nebude obidve nemáme v poriadku, tak máme brutálne veľa roboty. Najbližší rok. Aby sme tento problém s týmto svalom vyriešili, lebo tá kaskáda potom vyzerá asi takto. Že to je jedno, či sa to začína ako kebyže pánvou, ono sa to preniesie na kolena, na členky, tie členky potom pôjdu takto dovnútra, klemba bude prepadávať a začne tá fyzika pretekať cez klb palca a nie cez palec. Čiže ukončenie celého reťazca, keď budeš kráčať, nebude prechádzať cez tej koncovú časť toho palca, ale cez tú kosť. Čiže tvoj mozog si bude myslieť, že tvoj halux, tvoj klb, je tvoj palec. Takže on sa začne o neho viacej a viacej opierať, pretože to dochádza do celej kolapsu dovnútra. Neviem, či taký obrázok tu mám k tomu, lebo možno, že aj niekde niečo také nájdeme. Toto je dobrý obrázok, áno. Tuto je ten obrázok, že ak nemáš dostatočne širokú plochu, stále chodíš takýchto obloh, tak tá fyzika nebude pretekať tádiaľ to cez ten palec,
alebo budete končiť na tomto. Čiže tvoj mozog si bude myslieť stále viacej, že OK, toto nepotrebujem, to je slabé, nevýkonné, mám ešte plochú nohu, toto je môj oporný bod. Tak ho potrebujem posilniť, lebo tam mám slabú stabilitu. Takže čo bude investovať telo? No roky bude investovať do toho, aby tu vyrobil nový palec. Takže v konečnom dôsledku ty máš nový palec. Narastol ti tam. Tá kosť sa adaptuje ako nový palec, lebo tento palec, keby ti ho odsekli, tak si to tvoj mozog ani nevšimne. To je problém, lebo ten palec je fakt silný, akože to je fakt... Mám jednu fotku, ktorú vám radšej neukážem. Chalan si pri zápasení odkopol palec. Ale odkopol si ho veľmi dobrým spôsobom. Počúvaj to. Zápasili, prehodili sa a zakopol noho o žnieku. Bol chudák prvýkrát na zápasení. Ale keďže máš palec a máš šlachy spredu, zozadu a z bokov, on si ho odkopol tak, že vylúpol si ako kebyže tú plôžku, akože toho klbnu a vyšla mu kosť z boku presne medzi šlachami. Takže operatér musel spraviť, že a zašili. A vybavené. Ale pointa je tá, že ten palec je, to bol strašne slabúčký palec. To bol na nič hodný palec. Takže dôležité je, že keď nechceš mať halux a plochu, tak musíš mať na niečo hodný palec. Inak je na nič hodný. A tým pádom to telo si urobí, samozrejme, on sa k tomu adaptuje, to si všetko vysvorí si tej štruktúry, lenže využívame potom biomechaniku tela nesprávnym spôsobom. A táto vedomosť o tom, že čo o svojom tele by si mal vedieť, to je investícia. Zajtra tá diagnostika, koľko sme tam dali, neviem, to je jedno. Ale to je proste investícia do svojho tela, do vedomostí, ktoré potom následne vieš používať roky, aby si odstraňoval nejaké výzvy, ktoré máš. A čím sme starší, tak tým je to oveľa citlivejšie a musíme na to viacej dávať pozor. Kto je tu mladý, proste tu sú nejakí mládežníci a tak proste oni ešte majú čas, 1-2 dekády. Možno 3. No, ale tak 2 iba. Ale pointa je tá, že hej, no, že potrebujeme vedomosti a potom hľadať spôsob, ako ich aplikovať, že netreba až tak veľmi veľa vedomostí, ale potrebujeme vedomosti aplikovateľom do praxe s oslnivými výsledkami. To je to, čo potrebujeme. No a teda, tu napríklad ešte je nakreslený jeden dôležitý iný obrázok, že keď si predstavíš, áno, tu sú napríklad, že padajúce dovnútra tie členky, hej, že tam nastáva kolaps, tam máme krásne haluxy, čiže nové palce a na nič hodné palce. Ale tuto, keď si predstavíš, že predstav si tvoj systém tela ako prekablované alebo s ozubenými kolieskami prepojené nejaké súkolesie. A tuto v strede máš veľký úzol. A z toho úzla ide 5 káblov. Jeden ide do hlavy, 2 idú do rúk a 2 do nôh. A teraz to prepojenie tej sily od malička až po tento stred, nebodaj posunutím sily smerom ďalej, závisí od toho, akým spôsobom aj trénuješ, lebo teraz sa už dostávame, že jedna vec je pohybová stránka a druhá vec rozvíjať svoje schopnosti a kompetencie, aby si bol prepojený medzi klb, šlacha, väz, úpon, sval, klb, šlacha, väz, úpon a tak ďalej až niekam. Čiže nejaké dlhé svalovo-šlachové klbné reťazce. A to sa dá urobiť čím? Napríklad vysením na hrazde alebo cvikom na kruhoch. Ako náhle sa postavíš na kruhy, gymnastické, máš treba uvoľniť pása a ty sa aj chytíš. Je to otvorený, uvoľnený kinematický reťazec, čiže pohybový reťazec, on na ničom nedrží. Ty sa ho chytíš a budeš mať Parkinsona. A to je v pohode. Ale ho budeš mať len chvíľku, pretože potom zosilnieš a celé tvoje kostrové svalstvo sa postupne adaptuje. Potom ti dáme novú výzvu, potom ti dáme ďalšiu novú výzvu a budeme ti to škálovať, až kým zrazu nebudeš robiť barádne veci na kruhoch. Ale ten proces bude trvať 5 rokov. Aj viacej. Ale to je jedno. Pretože ty máš sa zaoberať tým, že OK, ja viem, že toto potrebujem robiť, viem, že proste mám svoje telo vyživovať nejakým zmysluplným pohybom, pretože vo veku po 40-ke to už je investícia do 60-ky, 70-ky. Dneska si zarábaš na svoju starobu. Pozícia bedra, kvalita chodidla, polohopocit, šmyknutie, reakčná doba, odstránenie nohy, pretože si tak zlomil proste, alebo aj smrť, pretože sa starý človek šmykne, stačí zo pár stotín reakcie proste neskoršiu, padá, zlome si bedro, častokrát to skončí fatálne. A to len preto, že ten človek sa nevenoval posledné 2 dekády silovým cvičeniam, obzvlášť silovým v staršom veku, ktoré aj spevňujú silu kostí
A potom, keď riešiš ešte nejaké koordinačné cvičenia, tak máš aj rýchly mozog. Pretože napríklad ja som učil tisíce detí parkour. Ja som patril medzi prvých parkourových atletov na Slovensku. Keď začal parkour, sa písal rok nejaký 2000, 2002 a tak. A proste bol som medzi prvými. Dneska už je to olympijský šport. No lenže dôležité bolo rozlišovať, že sú ľudia, ktorí majú veľmi kompetentnú telesnú schránku, sú výkonní, majú dobré svaly, sú aj od narodenia takí, ale majú proste veľmi pomalý mozog. Alebo sú to rôzne iné kombinácie. Ale teda pointa je tá, že každý z nás potrebuje mať taký základný stupeň fyzickej zdatnosti, aby sa nezranil, aby bol schopný poskočiť, vyskočiť, drepnúť, potiahnuť sa, zdvihnúť sa, vyšplhať, preplávať, prešprintovať, to je tiež veľmi dôležité, a mať nejaký stupeň aj metabolickej kondície, aby som sa nezadýchal, keď idem po dvoch na 4. poschodie, tak by som sa mal ledva zadýchať. Ledva. Čiže to je aj nejaká metabolická kondícia, ktorá sa dá rozvíjať rôznymi spôsobmi. Takže potrebuješ sa stretávať kamoška s kamoškou a chodiť na nejaké rýchle šprintiky, túry, ale napríklad je veľmi nevhodné chodiť behať a začať športovať napríklad behaním po celodennom vrcholovom sedení, pretože to je cesta ešte do horšieho pekla, pretože nielenže máš neoptimálnu geometriu postavenia biomechanických pák, klbov, kolena a tak ďalej, ale ty to začneš používať neoptimálne, takže si prehlbíš ešte svoj problém, ktorý ešte nevieš, že ho máš. Ten športový odborník vie, že ho máš, ale ty ho ešte nevieš, lebo ťa to nebolí. Ale príde. No, čiže ty potrebuješ sa na to pozerať z tohto komplexného pohľadu, že keď ťa teda nemotivuje to, že dobre, môže ťa motivovať, že chceš vyzerať dobre, môže ťa motivovať to, že chceš vedieť zdvíhať a držať vnúčence na jednej ruke možno, môže ťa motivovať všeličo iné, alebo strach zo staroby, ktorá je neoptimálna a je to investícia do krásy u žien aj do bezpečnosti. Z pohľadu dobrého a optimálneho starnutia, alebo teda anti-agingu, lebo to je taký moderný pojem, anti-aging, teraz sa tým veľa ľudí zaoberá, ale riešia veci, ktoré sa dajú kúpiť. Toto sa kúpiť nedá. Takže keď prídem do obchodu, to je jedno hociakoho, môžem si kúpiť v regále lepšiu kondíciu? No nemôžem. Môžem si kúpiť výkonnejšie brucho a žily na bruchu? No nemôžem si kúpiť. No musím to len odmakať. Takže sú veci, ktoré sa dajú kúpiť. Kúpiš si nejaký suplement, kúpiš si dobré vajíčka, kúpiš si dobrý sír, kúpiš si dobré mäso, nejakú zeleninu. To je to, čo vložím dovnútra, pretože to má určitým spôsobom, to je funkcia. To jedlo má funkciu a keď to jedlo zoberiem do ruky a takto si ho vkladám do úst, mal by som dopredu vedieť, čo sa v mojom tele stane, keď to tam vložím. Lebo keď to neviem, to je podobné ako s tým nesprávnym používaním tela, že ja chcem ovládať nejakú atomovú elektráreň a stláčam gombíky hoci ako ani neviem, čo stláčam. Tak sa potom nemôžeme čudovať, že nám to vybuchuje. Takže aj jedlo je veľká téma a môžeme sa ešte o tom porozprávať na pár minutiek, keď budete chcieť, ak vás niečo tam trápi. Ale teda, aby sme dokončili možno tému pohybu, tak pohyb a obzvlášť no extra time pohyb, začnite rozmýšľať, ako sa stanete johivisti, a budete mať každý doma hrazdu a kruhy a pošlete mi fotku. A nie, že niekedy do týždňa. Kto mi pošle do týždňa fotku, tak pre neho vymyslím nejaký extra bonus. Ale napríklad, keď som spomenul tú stravu, tak napríklad, tu je ten diagonál napríklad, vidíš tam tie cviky na otvorenie bedra z tej zadnej strany, máš aj stretchingové, ale potom aktívne silovo-nápravné, krk, migrény, neviem čo, vysenie, čupenie, nadvaha, že áno, že nejaké vzorové jedlá, aj toto vám poviem ukázať, ale choďte si stiahnuť tento môj bezplatný e-book, mám ho na webe. Je tam 40 podmienok úspechu, dočkaj, kde ich mám, nemám ich tu, nevadí, a sú tam vzorové jedlá, sú tam nákupné zoznamy, je tam všelijaká inšpirácia. A z tých 40 bodov, keď nechceš tomu až tak veľmi rozumieť a nechceš sa ti čítať 600 mojich blogových článkov, ktorý mám na webe, od roku 2006-2007, nepamätám si už, tak to je sumár. A je tam 40 bodov, na ktoré sa potrebuješ vo svojom životostave zamerať. Prídeš domov, vytlačíš si túto jednu konkrétnu stranu a zakrúžkuješ si, pre mňa platí 17 a plus 22 a budeš sa na to sústrediť najbližšie týždne. Lebo na niečo tam budeš vidieť, že by si sa mal sústrediť, lebo to je taký jednoduchý sumár toho, že čo by si mohol robiť vo svojej životospráve od pohybu cez tieto rôzne iné veci a tu si toho pôjde stiahneš. Hej.
Veľa vecí je jednoducho free, len pre inšpiráciu. Inšpirácia je zadarmo, ale vieš, čo nie je zadarmo? No čo asi? Aplikácia. To je to, že sa nedá to kúpiť. Či to dostaneš zadarmo, alebo za 100, alebo za 1000 eur, to je podstatné. Aj tak na konci dňa len závisí na tom, koľko času si strávil investíciou do svojho tela, do svojho zdravia, do vecí, ktoré potrebuješ napraviť, aby si mohol prežiť svoj život vo svojom tele v pohode a netrápilo ťa to telo ako ťažoba, ktorá proste má okovy a ty musíš každý deň ťahať. Máme posledné? 5 minút? Ja som mala takú jednu otázku, veľa sa o tom hovorí, veľmi veľa, 10 000 krokov denne. Akože v barefootoch? Nie, tak akože štandardne, hej, hovorí sa, že z každého zdroja to proste ide, že ideálne by človek mal urobiť tých 10 000 krokov denne. Áno, je to preto, aby si toľko nekvasila a niečo robila. Takže keď to zoberieme úplne zjednodušene, je to všetko lepšie ako nič, lebo tých 10 000 krokov naozaj zabere nejaký čas a musíš stať od toho stola a musíš niečo urobiť a musíš niekam prejsť. Takže už to základná logika, o ktorú sa to opiera, je, že si aspoň trochu aktívna. Ale to číslo je také, že je to akože dostatočný počet krokov? Musíš to dať do kontextu. Porovnaní s kým a vzhľadom na čo? Vzhľadom na to, ak ja mám optimálne percent podkošnú tuku, optimálnu kondíciu, bezbolestné telo, aj 3000 je v pohode. Lebo si to vykompenzujem niekde inde, urobím činnosti, tam pôjdem toto robiť, zápasiť, neviem čo, poskačem si trampolína jedno s druhým, hej. Čiže to je úplne iný typ lifestyle. Ale keď to povieš niekomu, kto má 200 kg, tak to už je pre neho seriózny workout. Hej? Takže ten kontext je veľmi závislý. Pre teba je to, aj nemusíš. Alebo robíš niečo úplne iné, lebo ten výsledok, ako vyzeráš, je to, čo robíš, to je ten sumár tých krokov v životospráve za posledných 10 rokov alebo 5 rokov. Ako si osvojila, čo si na všetko vložila a ako to aplikuješ. Hej? Takže je to veľmi kontextová vec, ale áno, aj to je dobre začať. Keď nič iné, tak áno, začneme tým. Ja mám ešte jednu. Hej. Už si načrtol stravu, tak aby si to teda dal do toho kontextu komplexného, aj výživa cez stravu, aj výživa cez pohyb. Čo si ty myslíš o tých dietách alebo tých prístupoch stravovania, ktoré sú extrémne? Veganstvo, carnivore, alebo a ich dlhodobo udržateľnosť, alebo ich dlhodobá udržateľnosť. Aký je tvoj názor na toto a na stravovanie celkovo pre bežného človeka? Na konci dňa aj tak si musíš nájsť svoj vlastný stravovací štýl, ktorý je udržateľný. Okay. A teda dôležitejšie ako to, čo zješ, je to, čo nezješ. Takže predstav si, že prídeme do supermarketu a z 10 000 produktov, nie 10 000 krokov, a 10 000 produktov je na najvýš 20-30 naozaj takých, ktoré by si sa mal nimi obklopovať a mal by si byť ochotný ich príjmať, že chceš, aby sa stávali súčasťou tvojho tela, pretože máš len 2 druhy jedla, ktoré môžeš prijať. Jedlo, ktoré sa stane súčasťou tvojho tela, to sú aminokyseliny a rôzne stavené bloky, tuky a rôzne veci. Dôležitejšie je to, čo nezieš a potom to, čo zješ, sa buď premení na palivo, alebo sa stane súčasťou tvojho tela. A všetko ostatné je už menej podstatné. Pretože ja napríklad sa stravujem viac ako, to už bude aj viac 15 rokov, low carbov až keto. Dneska som zjedol iba holku čokoládu a kúsok takých klobások. To je celé. Pôjdem sa nájsť s Radom teraz na večer, to bude moje hlavné jedlo. Ale môj lifestyle je taký, že teba by to zabilo. Alebo niekoho, kto by to chcel nasledovať, no sa neoplatí, pretože ja som vytrenovaný z dlhodobého hľadiska, že čo mám robiť, koľko mám toho robiť, koľko mám prijať veci, koľko si dovoliť neprijať a tak ďalej. Takže carnivore. Vylúčiš strašne veľké množstvo problémových potravín. Ale či je to pre teba udržateľné, či máš dostatočne silný žalúdok a tráviace šťavy na to, aby si to mohol dovoliť, to je už kontextová vec. Niekto to má treba 0 krvnú skupinu, pravdepodobne to v pohode zvládne, lebo zožera aj klince a ani nevie, že ich tam má a stráví ich. Ale taký áčkár, vo väčšine prípadov áčkár má dosť slabú výkonnosť trávacieho traktu, tam už je to diskutabilné. Vieš, čiže akože nehovorím, že sa má stravovať podľa krvných skupín, ale ja som si napríklad vidím tu napríklad kompava produkty, neviem či viete, ja som vyvinul niektoré kompavacké produkty. Hej, od tyčiniek, wellness proteínu, už wellness proteín ešte existuje, ten sa dá ešte kúpiť. A čo to? Tyčinky už nie sú, hej, to bolo ťažké na udržanie, ale najprv sme to dávali do toho len steviu. Super, inovatívne, nové 13 rokov dozadu.
Lenže potom mi začalo chodiť nejaké reporty ľudí, že pálí z toho žalúdok. Stevia je agresívna sviňa, bohužiaľ, to tak musím povedať. Čiže je to síce moderné, ale je to agresívna bylina pre niektorých ľudí. A potom som zistil, že a čo máte, aké máte problémy a čo to? Tak som zistil, že všetky ľudí, ktorí to trápi, mali iba Ačko krvnú skupinu. Takže to nemôže byť pravda. Tak som urobil dvojito zaslepenú štúdiu, vyrobil som zo Steviou sáčok A a B sáčok s umelým sladidlom. Poslal som im to a všetci mi potvrdili, že toto palilo, toto nepalilo. Takže niektorí ľudia, niektoré žalúdočné šťavy a veci sa inak kombinujú, takže na konci dňa ty sa musíš stať expertom na svoje telo a nikto ti do toho môže ti povedať nejakú inšpiráciu, môže ti povedať nejaké základné kontúrové, okrajové veci, ale na konci dňa sa musíš postarať, ty musíš vedieť, toto môžem zjesť, kedy to mám jesť, ako to načasovať, koľko mám nejesť. Nejesť je oveľa dôležitejšie, ako dlho neješ. Dokonca nízkofrekvenčné stravovanie, nie vysokofrekvenčné a rôzne ďalšie ako kebyže veci, o ktorých sa treba... No takto sa zavádza kultúra pohybu do rodičovstva. Hej. Moja dcerka už v 6 rokov vedela preručkovať 15-metrový monkey bar. Hej. Lebo sme od malička vymetali všetky detské ihriska a doma sme mali kruhy a všetko možné hrazdy a tak ďalej. No oni si odpovedia. Čo teda? Dobre, môže byť, ale inak pohyb za... No extra time. Tak, výborne. Dobre. Ďalšia otázka? Tu máme jeden, aspoň nejakých 5 odporúčaní, čiže pohyb za no extra time. Meniť polohy pri sedení. No, alebo hoci čo povedzte, čo ste si zapamätali a odnášate si domov. Čo si odnášaš domov, okrem jehovistov? Že palec? Zosilnejší palec? OK, dobre. Čo si ďalej odnášame také? Nesedieť na chvíľovke. Alebo iba chvíľu. Už moc dlho teda. V tom prípade je to už moc dlho. Vynikajúco, no. Dobre. Aký existuje ideál krásy? Každý má svoj. Dámy, to sa páči mi, no, ste sa toho chytili. Super, to sa hodí. Som rád. Dobre, čo ešte si za to odnášame? No, to si odnesieš až digitálne potom, za chvíľočku. Ešte nejakú inú myšlienku, ktorou budeš žiť možno, alebo aj čo sa týka tej staroby možno? A investícií do nej? Teraz alebo nikdy. Teraz a už navždy by som povedal. Od teraz a navždy. Tak by som to povedal, to by mohlo byť najlepšie, no. Áno. A pri nich sa naučíš aj ty sama všetko, vieš, čiže to je jedno, že či... A berte to tak, že vôbec nie je podstatné, kde sa nachádzate vo vašom aktuálnom štádiu života, či riešim toto, mám rýchle ruky, krátke nohy, mám toto. Proste hýbte sa čo najviac a berte to tak, že pohyb je najvýložitejšia zložka vašho životného štýlu. Cez pohyb sa dostanete všade. Cez pohyb sa spoznáte, lebo pohyb je veľmi veľká platforma na seba poznávanie, na ktorej potom môžete stávať ďalšie zručnosti, ale cez pohyb sa dostanete veľmi veľa ďaleko. Takže o pohybu sa odporúčam, aby ste sa viac zaoberali ako čímkoľvek iným, napríklad viac ako stravou. Oveľa viacej ako stravou. Dámy a páni, Vlado Zlatoš, Omnis Vitality. Ďakujem vám. Super, parádička.